dnešnom videu a dnešné video bude opäť z mojej série Neviete že? Ako ste si už mohli všimnúť, táto časť bude sľubovaná časť so Sárinkou. Idem rovno na to a ideme si povedať veci, ktoré určite neviete o Sáre. O nej. Prvý fakt o Sáre, alebo teda vec, ktorú neviete určite o Sárinke, je to, že Sára má strašne dlhý jazyk. Nespráva sa ako normálny pes, pretože normálni psi jedia granule, ale ona zje napríklad aj paradajku, papriku, fenikel a podobné veci zeleninové. Určite o Sáre neviete aj to, že nevie brechať. Tu je malá ukážka toho, ako to je. Ďalšia vec, ktorú určite neviete, je, že Sára veľmi rada spáva na vankúši. Teda skoro vždy. A proste vy v noci si lahnete do postele, lahnete si a proste ona príde a vytlačí vás z vankúša a lahne si tam ona, pretože je tam fajn mäkko. Alebo s týmto sa spája aj ďalšia vec, že rada spáva pod paplónom. Keď už vás nevytlačí z vankúša, tak sa do vás začne v noci hrávať a vy ste ju pustili pod paplón a spí pod paplónom. Sára má rada, keď jej niekto krúti uši. Jak takto. Rada nosí detské oblečenie. Bojí sa vlastných pamlskov a dentálnych tyčiniek. Nie, že by sa ich bála ako tak naozaj, ale proste bojí sa ich tak, že najprv okolo nich len behá a potom aj tak ich nakoniec zožerie. Čo od vás chce, tak si vie sadnúť aj iba na zadné labky a sedí nejako takto. Ako malá surikata. Okamžite, keď niečo zašuchotá, alebo proste sobie idete vyhodiť nejaký sáčok do koša, alebo si nebodaj otvoríte čokoládu, alebo nejaké čipsy, proste zašuchotá to a ona k vám do 100 sekundy pribehne. Vec, čo možno ešte neviete, je to, že máme ešte jedného psa na záhrade a on býva vonku stále aj cez noc, no a Sára permanentne, keď sa ide vyvenčiť vonku, kradne granule z misky. Kradne mu granule z misky a pritom ona má v svojej miske úplne rovnaké, ale tie svoje nezie, ale radšej ich vyžerie vonku Hugovi. Výborne, Sári. Takže toto by boli všetky veci, ktoré určite neviete o Sáre. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like alebo zahaukajte a keď máte nejaké divné veci, ktoré robí váš pes a ktoré o ňom ja určite neviem, tak ich napíšte dole do komentárov. A
môžete to napísať aj nejaké nápady na nové videá a vidíme sa čoskoro. Takže my so Sárou sa lúčime a čaute! A na túto krásu sa pozerám počas natáčania. Závidíte.